Bývame v menšom, chceme väčšie, chceme dom. Prečo sme zadefinovali práve Pezinok a okolie? Sú tu krásne kopce, výborné bicyklovanie, bežkovanie v zime. Tých izie potrebujete koľko? 4 izby máme tak zadefinované, to by bolo taký ideál. Aspoň teda 4 izby, aby to každé dieťa malo takúto svoju izbu. A ten váš rozpočet je teda aký? No, ten náš rozpočet je 300-320 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.